keďže tu žijem už 13 rokov, ja osobne nemám nejaký problém alebo konflikt veľký, že som stretla. Keď niektorí majú prísudky, tak ich chápem, lebo oni nabrali v nejakých médiách. Veľa ľudí čudujú, že ja som zo Sýrie a prečo nie som zahalená, ale u nás sú veľa menšiny a proste sú kresťania, sú muslimovia, sú židov, tak je to mix, tak preto ako ja si myslím, že ľudia nemajú veľa informácie, že v tej krajine ako sa chodí. Ja by som iba povedala, že proste nie každý, ktorý migrant príde do Európy, je terorista, alebo každý muslim, že je ISIS. A títo ľudia trošku, že proste nevidia rozdiel, čo som stretla. A to treba vysvetliť ľuďom, že nie je to tak. Hipokratová prísaha nás, lekárov, zaväzuje, aby sme mali rovnaký meter na každého pacienta bez ohľadu na to, či to je biely, alebo Róm, alebo Černoch, alebo Číňan. Za celý rok, keď prešlo cez nás v Healthposte, či už to bol Hedežalom, alebo Niklesdorf, alebo Dobova, alebo v Grécku, spolu prešlo 937 000 migrantov. Nemali sme jediný násilný trestný čin, jedinú smrť, jediné poškodenie zdravia. Čiže toto je taká moja osobná skúsenosť, ktorá vyplýva čisto z faktov, bez nejakého môjho súkromného podfarbenia, či ich máme radi, alebo nemáme. Myslím, že sú to ľudia, ktorí si zaslúžia našu úctu a pomoc. A opäť toto nie sú moje slova, to sú slova nemeckého ministra zahraničných vecí de Maizière, ktorý povedal, každý migrant, ktorý prichádza do Nemecka, si zaslúži našu pomoc a úctu.